Čaute. Čaute. Vítajme vás u nášho videa. Naše video sa bude volať Čo mám v puse? Takže ideme na to. Spoločne. Prvá vec je Lyžička. Hádla si? Ďalšie. To. Na to, proste. Oklamovala som už to hodinky a to nie sú. To ona, tá opická. No, niečo také. Ďalšie. Proste. No, zahryzni. Nič. No. Letkovky. Dobre. Otvori oči. To je z nášho dnešného videa asi všetko. Uvidíme sa v ďalšom videi. Dúfam, že sa vám video páčilo a že budete odoberať, lajkovať, komentovať, tak nebudem rozprávať. Čau!